Čauko, čauko, tu je DemdePixel, dnes začíname hrať novú hru Devil May Cry 5. Začínal som hrať Devil May Cry 3, to bolo Special Edition, to bola moja srdcovka, prešiel som to na každej úrovni, na každej obťažnosti. Potom som hral vlastne 4, to bola s Nerom, tam bolo viacero, tiež som prešiel to na všetkých obťažnostiach. A teraz je tu 5. No, vlastne existoval aj DMC, ale radšej o tom nikto nehovorí. Tak začíname na najvyššej možnej úrovni. Chcel som začať rovno Son of Sparta, ale teraz to nedá sa prepnúť. A začíname prologom. Uvidíme, čo to prinesie. Som zvedavý, za koho budeme prvého hrať. Dúfam, že to bude Dante, ale uvidíme ešte. A z dôvodu, že veľmi veľa hovorím, radšej teraz zmuknem, aby sme si vypočuli, čo tu máme. Z diaľky vyzerajú jak Morgan Freeman. We've known each other a long time. You never had this much trouble. You gonna make it through this, Dante? Dante! What am I doing wasting my time here? He's got this. You should not underestimate this demon. After all, it was he who took your right arm and gained a great deal of power from it. I'm leaving. I suggest you do not fall behind. Yeah. Okay, V. You're an interesting guy, but you're right. I've got a score to settle with that son of a bitch. Kde má sakru tú ruku? Dobre, takže hráme prvého za Nera. Chcel som Danteho, ale nevadí. Skúsime, že či ovládanie je také ako dakedy. Niekedy bolo, že vlastne ten meč sa dal naštartovať jak motorka. Á, zmenili len tlačítko. Keď to kuštík... Dobre. Takže máme takýto útok. Niekedy to bolo, že vlastne dal sa naštartovať počas útoku. Á, je stále to funguje. Potom pištoľa máme akú. A dá sa aj nabiť, keď podržíme. Dobre, tak ideme. Dante. Á, náš nový spoločník vyzerá jak Emak. S pavičkou. Veľmi cool. No, čo máme, tutoriál. Dobre, skákať ešte viem. No, poďme. Poďme ty. Strážca temnoty. No, prvý nepriateľ. Čo to je, čo to je? Je to komár? Je to červ? Je to... Dačo, hnusné? Nemá to ksicht medzi očami ešte? Ďalší. Empusa! No poďme. Skvelé, nás uzavre. Ale to je štandardné pre tejto hry. Dobre, takže uzavretí sme a teraz... 2, 3... Skúsime nabíjať počas toho. Dobre, Red Orbs. S tým vlastne budeme môcť nakupovať. To nám zatiaľ netreba. Máme tu ďalšieho. Zo Shift. No teraz práve nám to hovorí. Zo Shift vlastne označíme nepriateľa. A z setrového prepneme. Takže označíme. Skúsime. Áno. Najdôležitejšie v tejto hre pre mňa je vlastne získavanie toho štýlu a štýlových bodov.
Za to budeme mať hodnotenie aj celkové, aj čiastočné. A čím viac lepšie máme hodnotenie, tým lepšie budeme mať skóre. No, teraz bude čo? No, a ty tu čo robíš? No, ešte oživuješ, no to super. Hej, hej. Ty pôjdeš prvý. Ty s tým ksichtom musím. Green and plus. Dobre. Takže môžeme dozadu, to sme už používali, alebo napíjať pištoľ. Netrafil som. Ešte nemáme dostatočné komba. Ešte nemôžeme dozadu ísť. Dobre. Ačko. Aj to je dobre. Cieľom je získať S alebo triple S. Hey, thought you took off. Do you not understand? We cannot hope to do this without you. That's all right, superstar. Go on with your bad stuff. Go ahead. We got this. Ja, čau, hovoriaca vrana. Tá ruka ma kuštík rozčuľuje. Nie, že by som mal fetiš na amputácii, ale toto je čudné. Dobre, tak skúsime Zelda style. Rozbijeme všetko, čo máme. Čo nám príde do očí. Najčastejšie stratíme štýl damage, keď dostaneme damage, alebo keď nie sú nepriateľia, časom to ubúda. Všetko rozbijeme, jak sa dá. Dobre, máme tu niečo ešte schované. Ešte toto. A scéna. Dobre, Dante, počkaj, už ideme, ťa zachránime, alebo nie. Nájdeme nejakú ešte tajnu. Nie je tu žiadna tajná misia. Budeme sledovať, čo máme okolitú krajinku. A Dante to dovtedy vyrieši. Dobre, toto vyzerá jak veľká... No. Počkaj! Dobre, boli tam ešte nejaké provokácie, si pamätám. Skúsime to dobre načasovať. Ešte niečo tam je? O, toto bolo čo? Double kick. A ešte niečo? Come on. A ideme dnu. A Karen, či Elizabeth. A Trish v kožených nohaviciach. Looks like this won't be a total waste of time after all. Hey, jackass! Didn't your mother ever teach you it's not nice to steal? Aha, tyže ten bastard nám ukradol tú ruku. Sorry, Dante. I'm bagging this bitch! No, čo je toto? Á, spomalenie. Našťastie sme sa tomu celkom dobre vyhli. Budeme len to bolo tesné. No, to sme netrafili dobre. Až tak sa mi nedarí. No poď. Budem sa snažiť tesne vyhýbať všetkému. Dobre, až tak mi to nevyšlo. A spomalenie. Dobre, máme ešte asi jeden úder aj po nás.
No a toto nás dorazí. Nie, ešte žijem. Ubudol mu vôbec život. A tomuto, hej. Tomu kryštáliku. Dobre, neprežili. Asi to bolo plánované. Fúch, to je veľa krvi. Ten skôr prišiel. No, samočistiaca funkcia. Od krvi. Dante, nejaký si starý. Dúfam, že nám nezlomil náš rebelión. Či, hej, či nie? Nie, ten bastard nám zlomil rebelión. To je vlastne názov toho meča. Od začiatku máme od prvej hry. Aspoň sa mi zdá, že to bolo od prvej. Čo tam má golema? Čiže zmena farby vlasov zvýši energiu, jak Super Saiyan style? What happened to Dante? Where's Dante? He's buying time, but it doesn't look good. This can't be happening. Dante lost. Forget it. There's nothing we can do. We must go. No a záverečné hodnotenie. Uvidíme, na akom písmenku sme. A Bčko. Na prvú misiu, na to, že nemáme žiadne iné komba, to je celkom v poriadku. Ale toto bude náš koniec a uvidíme sa na budúce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.